Doma říkala, co s tím budeme dělat. Takže som kúpil auto a podaroval som to rodičom za to, že mi robili účtovníctvo celý ten čas. Ako to bolo také ako ďakujem, hej, taký symbol ďakujem, že som rodičom kúpil auto, ale potom hneď som si teda kúpil moje auto, ktoré som ja chcel, a to je Audi A7. Je to auto, ktoré môžete vidieť v mojom mieste tam vzadu, a potom o 4 roky neskôr som si kúpil Lamborghini Huracan Evo, ktoré je taktiež vystavené pri mojom mieste, a ty máš veľmi podobné Lambo. Ty máš Lamborghini Huracan Technica, čo je v podstate zadokolková verzia, veľmi podobná motorizácia, keď sa nemýlim, tak dokonca i rovnaká. Je to stejný, jenom to je vlastně to fosforový, co stojí tady. Je to auto, který je vlastně víc okruhový, víc řidičsky ostrý, zajímavější, ale už musíš mít jako opravdu driving skills, abys to dokázal řídit. Je tam natáčecí zadní náprava, je to vlastně daleko ostřejší okruhovka. Přesto Evo, který máš ty, je extrémně ostrý auto, to si musíme říct, a konec konců ty jsi to taky vyzkoušel. Ale je to bezpečnejšie a je to vhodnejšie pre niekoho, kto nevie až tak dobre riadiť. Čo napríklad ja si priznám, ja neviem až tak dobre riadiť auta na to, aby som si trúfol riadiť za dokolku, ako máš napríklad ty. V čom ťa napríklad rešpektujem, ako toto riadiť akože na daily by som sa trošku bál. Koľko máš na to najazdených? Je to, já mám, řekl bych, tak 2200, ale jakoby ostrých kilometrů. Já vlastně s tím autem, třeba jsem to auto přijel ve vleku, protože já zase ctím tu myšlenku toho auta, mě vlastně, ty to máš naopak, ty máš na to asi 20, já asi 2, plus minus, ale já s tím v podstatě moc nejezdím na daily, já s tím jezdím fakt na zážitky, takže já to auto třeba jsem přijel na vleku, taky proto, aby jsme nemuseli znovu čistit a tak dál, ale vlastně pro mě z Plzně je to 100 zbytečných kilometrů a 100 zpátky, já si radši užiju 50 na okruhu naplno a vlastně to má jako daleko pro mě hlubší myšlenku. Jasné, dá to aj zmysel, ja mám akože teda iný spôsob využitia, mám 22 000 km najazdených, ale ja moje Lambo využívam ako daily auto. To znamená, že ho používam každý deň. A tým, že je to štvorkolka a tým, že ja som ako furt takmer sám, ako priateľka väčšinou v mojom Lambe nejazdí až tak často, väčšinou som v ňom sám, tak nepotrebujem až tak veľmi tie zadné sedadlá alebo nejaký veľký vkladací priestor, takže to auto reálne aj často používam. Takže a zároveň v mojom prípade je to auto taká jazdiaca reklama, lebo mám tam moju SPZ-ku Moon, ľudia vedia, čo ma sledujú na internete, že to je moje auto, a ľudia hovoria, že takéto auto je v niektorých prípadoch ako celkom dosť zbytočná investícia, že je to veľmi drahé, je veľká poistka a tak ďalej, ale ja som s týmito vecami ako tak nejak počítal a vyložene len som mal preto auto to srdce a chcel som ho veľmi mať, a v môjom prípade mi to aj ako celkom pomáha, pretože odkedy to auto mám, tak hlavne teda starší ľudia sa o mnoho viac zaujímajú o mňa, o to, že ako som to dokázal, o to, že aké tie videá s tým točím, čo sa s tým autom dá robiť a tak ďalej. Takže v mojom postavení ako niekoho, komu vlastne vydeláva pozornosť, tak to auto mi v podstate dosť pomohlo a aktuálne cez tie videá si to auto v podstate vydelá na seba každý mesiac. Takže je to paráda a preto sa aj nebojím s tým najazdiť toľko kilometrov, koľko mám, a mne to takto vyhovuje. Úprimne akože, keby som bol, ja neviem, už len o 10 rokov starší, tak už by som asi volil nejaké pohodlnejšie auto, ale pri tej A7 som si povedal, že to je až moc komfortné, že na to som ešte málo statinkovateľ, že teraz ako keď je ešte možnosť, tak toto je určite auto, ktoré si dokážem užiť naplno. Je teda pravda, že další faktor je, že když jedete z Plzny do Prahy, tak u Berouna v tom mém věku už vás začínají zhruba tak jako bolet záda na té spodní části, potom nějaká plotínka a tak. Ty auta jsou extrémně tvrdý, to vlastně taky spousta lidí řeší, a ty jsi to taky naznačil, že vlastně furt takový s někým někam jezdíš, ale kolikrát s tebou jela tvoje přítelkyně, reálně? Tak asi 20% celého času. Z niekto so mnou bol vôbec a priateľka je z toho takých 15% asi. Jo, takže se mnou jela jednou. Jednou vyjel jsem od nás v ulici, dal jsem 1, 2 a než jsem dával 3, tak říkala, stačí, už nechci. A ty máš, aké ty máš karbonové, tie najtvrdšie sedadlá? Aké ty máš sedadlá? Ja mám to tak to sa ti nedivím, ja mám tie komfortné, takže ja tam mám nejaké puntíky navyše. Každopádne, čo sa týka ako jazdenia po Prahe, prekvapilo ma, že to auto je ako relatívne ako celkom dosť dobré. Ako má to ten taký predný lift systém, ktorý dokáže navýšiť prednú masku, takže keď idete cez retardery, tak 2 alebo 3 km za hodinu ako prejdete v podstate čo chcete. Tento tu napríklad strmý kopec dolu by som napríklad zvládol s liftom, keby som išiel pod uhlom, takže keď viete s tým autom jazdiť, tak de facto tam nie sú žiadne komplikácie, ale zároveň, že ide aj o to, že ako ste na to mentálne nastavení. Keď očakávate, že tie ako negatíva tam budú, keď budete očakávať s tým, že to bude nepraktické auto, mierne, že to bude mať menej priestoru, ale milujete to auto, tak dokážete vážne mať absolútne čokoľvek. Ja by som napríklad povedal, že v čom som sa ja mierne sklamal, je to, že ja som chcel mať auto, ktoré je dobré
aj na športovú jazdu, ale aj na komfort. A ja som zistil, že áno, že dá sa to, že napríklad taká Astmička má priestor v kufru, kde sa dokáže aj vyspať a zároveň to má výkon, že sa to dá užiť, ale potom som si uvedomil, že je stále akože lepšie, keď sa dá mať akože jedno auto, ktoré je 100% na šport a jedno auto, ktoré je 100% na prenášanie, ja neviem, kočiarika alebo nejakého zboží a tak ďalej. Takže stále je lepšie akože ku takému autu si pořídiť ešte nejaké, aspoň kľudne Fabio, ja napríklad teraz asi budem kúpovať Oktávku alebo takéto niečo. Jak tú Audinu budem vymieňať, ako chcem niečo menej nápadné, lebo chápeš, toto každý vidí a tak ďalej, takže je to zaujímavá vec, ktorú niektorí ľudia možno riešia, že chcú auto na dve veci, ale je lepšie to mať separátne. Čo myslíš? To je možná dobrá otázka i na vás. Zeptám se napřed, sválně vás. Našli jste, když jste hledali nějaký univerzál, který třeba můžete mít na sportovní jízdu, pro rodinu, jet s tím třeba i na track day, na okruh, nebo se opravdu jako sportovně svést. Našel jste někdo takovýhle auto? Promiň, kolik je ti let? 10. Už jsi ho našel takhle, jo? Tak to, máme se o tebe co učit a je to rodinný. Je to rodinný, akorát na tom okruhu zase trošku jakoby slábne, tam to má nějaký limity malinké, nemá. Ale ako vidíte, je to veľmi komplikované, také auto na EZA, no. Takže záleží zase, že kto má akú lásku k tomu autu, lebo nie každý akože má 100% rád auta, ale predpokladám, že vy všetci ste tu mali nejaký dôvod prísť, že ste na tie auta chceli mrknúť a tak ďalej, takže moja rada je, ako keď sa to dá, tak ľudia si rozdelí ten komfort a zábavu a vtedy, keď napríklad idete na okruh, tak s tým športovým autom si tam vážne zažijete limity, ktoré len tak v klasickom provoze nezažijete. Ne, je to strašně zajímavý a hluboký téma, protože většina z těch lidí, kteří to řešili historicky, já jsem to taky řešil, já jsem vlastně začal původně s tím Porschetem jezdit na okruhu a tam si zase říkáš, to je hrozná škoda, ne. Víš, že to máš jako umytý, nechceš tam s tím vyjet a říkáš si, že to je vlastně zbytečný, že to auto zbytečně huntuješ, tak začneš hledat auto, který by si měl třeba jenom na ty track day, na to závodní sportovní ježdění a zjistíš, že zpravidla už nebude mít čísla, takže potřebuješ ještě platit.